Dobrý deň ľudia, vítajte u nového videa a dneska vás vítam samozrejme, našiel som si ďalšiu prácu, pretože, prečo samozrejme nie. No, minulé sa zo mňa stala hrianka, no. Uvidíte to. Okay. Nádhera. OK, nie je to moc špatné, akože. Také ťa vypnem. Nie je to úplne najlepšie, takže ja tu mám aj masku. Teda neviem, na čo je teda, ale taký čauke. Okay. No, moc dobre to zatiaľ nevyzerá, no. Dobre, 2 AM a nikto sa zatiaľ nepohyboval, takže takže je to fajn. Je to zatiaľ fajn. Povieme, že je to fajn, nič sa moc nedieje. OK, ideme pracovať. Ty svíňa jedna. Poď svietím na teba. OK, nehovoríš. Nepáčate. Celkom zaujímavá nová práca. Nepríjemné zvuky, ako aj predtým. Tu sa zatiaľ nič moc nedieje. Ahoj. Ahoj môj, ako sa máš? OK. Je furt... Uh-oh. Vyzerá dobre. Minulé... Nádhera. Musím mu zdať. Nádhera. Musím mu zdať. Prvá noc za nami. Druhá ide. Dúfam, že zase mám aspoň aj zaplatené. Vypnem sa. OK. Vypnem si naš pre šťastie. Dúfam, že to ako minulú noc. No, minulú noc. A ty zostaň tak ako schola. OK. Nič sa zatiaľ nejako moc nedieje. Ty jeden. No, ahoj. Daj v momentách.
OK. Ahoj môj, ahoj, áno, ahoj. Zapni. OK. OK, dám si masku. Poď. Oh. Poďme. OK. To bol veľmi scary moment. Ty jeden. Ja ťa vidím. Ty opováš ísť zo tej ventilácie. A ty taktiež. OK. Ja ťa vidím. Ty sviňucha jedna. Haha. To je veľmi vtip. Ideme na tretiu noc. Kamo, keď to zase zvládnem len tak. Čo sa to sakra... Haló? Kde to som? Hlučíka. Ahoj, Bonnie. Prečo som tu? Mám PTSD z toho, čo sa mi stalo, čičko. It's me. A do prdele. OK, takže dostali sme pozdrav od Evana. Pravdepodobne nebuď to bola Cassidy alebo Evan. Ty to nehuč. Kamoško. OK, choď už. Nádhera. No. Práca, myslím si... OK. Ahoj. Svieť. OK, poďme. Ale nie. Čaute. Kde je ten druhý? Kde si ho schoval toho druhého? Povedz, kde si ho schoval? Povedz mi, kde si ho schoval? A ty jedna, ty čo tu ty pouzuješ? Ale nie. Poďme. Uklikám tak smrti normálne. Svieť. OK.
Kto na mňa zase bučí? Tento. Kto to ide? Tak už viem, čo sa dialo. Funguj. Ťahuj. Ahoj. Hello there. Keď ja viem, že tu si... nepotrebujem vidieť. Ahoj. OK, myslím si, že tuto môžeme ukončiť. Asi sa za mňa stalo to, čo minulé. Dúfam, že zase dojde Honza a zachráni ma. OK, myslím, že na dneska to bolo koniec. OK. Pekný deň. Majte sa pekne. Ja sa idem vyplakať na záchod.